Čakáme na rachemoterapiu. Onkopacientka Radka. Dve malé dievčatá, ktoré zostanú bez mamky, je to ťažké. A jej najväčší sen. Budem ťa ľúbiť. Stalo sa mnoho zázrakov. Tak možno my budeme patriť medzi tiež ten jeden. Malý Dominik zvíťazil nad chorobou. Ja som mal nádor v hlave. Aj nad Attilou Vegou. Tá cesta není ľahká nikdy, vieš. Teraz sa priprav na zápas 1000 ročia. A veľká podsta partizánovi Vladovi Strmeňovi. Je to naozaj, že bojovník, nielen v minulosti, ale aj v súčasnosti. Vždy treba ísť úsmevom dopredu. Krásne. V 7. nebi, v nedeľu o 20:35 na Jojke.